Stavba Šalianskeho domova dôchodcov sa začala v roku 2012, no sprevádzali ju samé nepríjemnosti. Patrila k ním aj zlá projektová dokumentácia a výber projektanta. To stálo Šaľu nemalé finančné prostriedky. Mesto sa však nakoniec dohodlo s bratislavskou spoločnosťou Eurobuilding. Momentálne sme v rokovaní jednak s bývalým dodávateľom a jednak s riadiacím orgánom, kde zajtra podávame žiadosť na zmeny, na vykonanie zmien pre riadiaci orgán. Ak táto žiadosť bude odsúhlasená, tak sme momentálne v stave a v stave rokovania s bývalým dodávateľom, takže do 14 dní by mohli byť začaté opätovne práce. Túto stavbu teda, zdá sa, čaká svetlá budúcnosť. Veríme tomu a snažíme sa robiť všetko preto, aby do konca septembra mohlo byť toto zariadenie dostavané.